Ahojte priatelia, idem sa vám prihovoriť opäť po dlhšej dobe v online priestore. Čoskoro nám bude štartovať Vita výzva, mnohí z vás sa do nej zapojili a záujem presiahol naše očakávanie, čo nás veľmi teší. Náš gym dostal možnosť vyžrebovať si zo všetkých prihlásených, teda z ľudí, ktorí ku nám chodia cvičiť, ľudia, ktorí ku nám chodili cvičiť a prihlásili sa, a verím teda, že počas tej výzvy opäť cvičiť budú chodiť. Dostali sme možnosť teda vyžrebovať 20 z nich. Iba pre info, ak by si niekto porovnával zoznam tých mien, ja som sa rozhodol aj po konzultácii s danými osobami, že z toho zoznamu vyhodím v odzvukách vyhodím trénerov a ľudí, ktorí vopred viem, že v tom danom období sú mimo Slovensko. Takže to sú dve študentky, Debbie a Lena. Prepačte, kočky hlavu povedzím. Ešte som vyhodil Anetku, našho slávneho maséra, Seba, Ríša ako spoluorganizátora výzvy a Lukyho. Takže dúfam, že sa na mňa nenahneváte, preto aby sme dali možnosť všetkým vám, ostatným členom. Po tom, ako vyžrebujeme poradie, tak všetkým naša Vaneska napíše info týkajúce sa tejto výzvy. Aj tým, ktorí boli v tej top 20, aj tí, ktorí sú mimo top 20. Môže sa stať, že ak niekto skončí 21., 3., 5., neviem, že aj tak sa do tej výzvy dostane, pretože možno niekto z vyvolených, vyžrebovaných v top 20 tú účasť odmietne. Takže, aby som už viacej nekecal, poďme rovno na to. Takže toto je transparentný spôsob, ako vás tam vyžrebovať. Toto tunák je 36 ľudí z nášho gymu, ktorých si idem hodiť do tohto kolesa šťastia. Tu nám bude rátať aj poradie a ja priebežne každého vyžrebovaného budem z toho kolesa vyhadzovať. Takže ideme na to. Číslo 1. Soky, to by nebolo naozaj súťaž, aby Soky nevyhral. Takže Soky je číslo 1 a ideme. Druhý zúčastnený bude Sokyho kamoška Zuzka. Vítaj v hre. A ideme na číslo 3. A Maťka, pecka paráda. Ideme. Štvrtý. Peťo Macek, výborne vyhadzujeme a krútime ďalej. Čauko, zabudli sme si. Hej, poďte pohľadať. A pozri sa, zase šťavnička uraduje, Inga, pecka paráda, vyhadzujeme ťa z poradia a ideme 6. žrebujeme. Našiel si Julko? Dobre, môj. Ahaho, Tomáško, pecka a ideme ďalej. 7. snáď zúčastnený v tejto výzve bude. A Maťo Veseláč, gratulujem. Maťo, dám poznámku, on sa rozhodol, že prepustí možno svoje miesto manželke, takže to už bude na ňom, že či sa zúčastní on alebo jeho manželka. Takže gratulujeme. Číslo 8. Výborne, východný smer ide, Súčany, gratulujem. Ďalší, eventuálne zúčastnený môže byť kto? Miňo Zelník sa zúčastní nášho lifestyle upgradeu. Tešíme sa, Miňo, som zvedavý, čo predvedieš. Stánko uzatvára prvú desiatku eventuálne zúčastnených. Dobre, poďme na druhú desinu. Vanda či Pavli to bude? Pani učiteľka, poďme na to. Číslo 12 bude. Naša Ivetka, výborne. Šťastné číslo 13, kto si ju vyťahne? Kvetinka, a my dobre vieme, že Kvetinka je Ivetka. Ďalšia Ivetka z nášho gymu.
A Terka na poslednú chvíľu komentovala a hneď jej to prinieslo ovocie. Takže Piloxská Terka, číslo 15. Už sa nám ten kruh zužuje. Zuzička, vítaj v hre. Poďme na to. Ľudka Hlavenková, šupito presto, pecka paráda. A ňaňa, Janka, dlhšie sme sa nevideli, tak verím, že prídeš aj zacvičiť, okrem toho, že sa môžeš zúčastniť tejto výzvy. A ideme. 19 ľudí ostáva v hre, 17 sme už vyžrebovali. No jasné, láskavé rodičovstvo alias Gabika Bosanoha, vítaj v hre. A fináloví dvaja, ktorí budú medzi prvými oslovenými, medzi prvou 20 oslovených. No vravím, východu ide, Sučany welcome, pac to tam a ideme. 20. Hanka! Výborne je. Poďme na to. A pozor, ideme vyžrebovať aj ďalšie poradie, v akom budeme ľudí oslovať, ak niekto z tých predchádzajúcich odmietne. Takže, 21. Zase východný smer D.A. Ružomberok. Druhý náhradník. Sparťanka Vanda. Tretí náhradník. Joško, možno to klapne a zúčastní sa. Joško sa veľmi chcel zúčastniť, tak ak traja odmietnú, tak Joško by mal byť v hre. Štvrtý náhradník Majka Kevická. MT Mike alias Miško, 5. náhradník. Ešte stále máte veľkú šancu, že sa výzvy zúčastníte, vy, čo ste teraz boli vyžrebovaní. A už nám tá šanca bude klesať, predpokladám, ale uvidíme, možno motika vystrelí ňaňa, ňaňuška naša milovaná. OK, a žrebujeme 7. náhradníka. Nervo, no. 7. náhradník, uvidíme, či sa ti splní sen zúčastniť sa. Veľmi si potom túžil. Uvidíme. Mirka, no nezadarilo sa toľko ako tomu drahému manželíkovi, ale stále si v hre. Erik Deto, partnerka je v hre, Erik až tak moc nie, no uvidíme, že či motika vystrelí a či sa ti zadarí. A posledných 7, ktorí nám ostali, Ľudská Liptáková, tá sa tešila, že sa zúčastní a že sa nakopne po materskej, bohužiaľ tak toto klaplo, uvidíme. A východnému smeru Ružomberok prestalo sa dariť Monika, nevadí, 11. náhradník. A ešte posledných 5 zatočení. Nika Gondošová, OK. Posledné 4 zatočenia. 13. náhradníka teraz losujeme. Zuzka, neklaplo to, ale uvidíme. 14. náhradníka ideme vyžrebovať. Helča zo Severia Café. Nevadí, to by si pýtal normálne nejakú cenu útechy. A poslední dvaja si to rozdajú tu, ten, kto ostane posledný, má ozaj nešťastie. Aťka, stále si v hre. No, a kto nám ostal posledný? Domča, je mi to ľúto, ale tak toto klaplo, vystrelilo. Soráč.
odstrániť výsledok. Dobre, dámy a páni, ak sa niekto zúčastniť chcel a nevyšlo to, tak sa veľmi ospravedlňujem. Chcel som to spraviť takto alibisticky, naozaj som točil tak, aby som zvolil teda toto koleso, aby som naozaj nikoho neuprednostnil, aby som nikoho neznevýhodnil. Ak to niekomu neklaplo, tak verím, že sa na mňa nenahnevate, že sme sa rozhodli zvoliť takúto férovú možnosť, ale samozrejme Vanča vám pošle info, ako ďalej, aj v prípade záujmu, že si sa do tejto výzvy nedostala. A vy, čo ste sa dostali, tak už môžete premýšľať nad tým, teda, že či sa naozaj zúčastniť chcete, alebo to prepustíte niekomu ďalšiemu v poradí. Ja celkové poradie hodím na Facebookčik do našej členskej skupiny a dám ho k dispozícii Vanči. Čo sa týka ďalších zúčastnených výzví z ďalšieho gymu, tak to už si pošefujú oni. Takže tak, teším sa na vás, ďakujem za pozornosť.